Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju webových stránok v úžasnom prostredí hry. Cool Combat. Čaká nás level príklad na odseky. Nauč sa lepší spôsob zoskupovania textu pomocou odstavcov. Ciele 4 odstavce pomocou značiek P. P to je skratka od slova paragraf odstavec. Značky P obsahujú text. Sú to párové značky. Značka P je teda používaná na zoskupenie textu do odstavcov. Nemýl si ju so značkou BR, ktorá sa používa na zalomenie riadku. Takže značka P sa používa na zoskupenie textu do odstavca. Väčšina značiek je párových. To znamená, obsahujú počiatočnú a ukončovaciu značku. Počiatočná značka je táto značka, ukončovacia značka začína tým lomitkom. A to lomitko sa nachádza pred P, nie po ňom. Značka BR minusuje zalomenie riadku. Značka P slúži na zoskupenie textu do odstavca. Tie parové HTML značky môžu byť na jednom riadku. Tu je začiatok, tu je koniec, alebo môžu byť na rôznych riadkoch. Len by malo byť isté, že existuje otvárací tag a koncový tag. Tu máme ďalší riadok. Vytvor zo mňa odstavec. Umiestni okolo mňa tagy. Takže tie tagy umiestníme na dvoch rôznych riadkov. Začiatočný a koncový dáme až tu. No a nakoniec máme pridať vlastný text, vlastný odstavec. A máme vytvorené 1, 2, 3, 4 odstavce. Končím túto lekciu, kde sme sa naučili značku P, značku odstavec. Je to parová značka, má začiatočný tag a koncový tag, ktoré môžu byť na tom istom riadku alebo na rôznych riadkoch.